Čaute priatelia, chcem vám týmto oznámiť, že dňa 28.4. bude jeden krásny koncert, na ktorom sa zúčastníme my, Peter Cmorik Band, spolu s Emou Drobnou, takže to bude taký dvojkoncert, bude to úplne fantastické. Bude to v ateliéri Babylon a začíname o 19. hodine, takže ešte raz, 28.4. v ateliéri Babylon, Ema Drobná a Peter Cmorik Band, prídite, tešíme sa na vás.